Získať peniaze z eurofondov, to chce mať predovšetkým dobre vypracovaný projekt. Mestu Modrá sa to podarilo a môže tak rozvíjať cestovný ruch. Boli sme preto zvedaví, ako to obyvatelia a návštevníci tohto mestečka pod Malými Karpatmi pocítia a uvidia. Zisťujeme pre vás. Mesto Modrá získalo financie z európskych fondov. Na čo všetko tieto peniaze pôjdu? Áno, mesto Modrá bolo úspešné v predposlednom kole cezhraničného programu SKAT 2007 až 2013 a spolu s troma burgenlandskými obcami sme získali samostatne pre mesto viac ako 150 000 eur na rozvoj cestovného ruchu, vlastne na vytvorenie takej bázy pre dynamický rozvoj cestovného ruchu prostredníctvom realizácie aktivít, ako sú naučné a tematické chodníky, tvorba web stránky, tlačovín, propagačných materiálov, prenosu know-how z rakúskeho prostredia, kurz prievodcov cestovného ruchu a vôbec sieťovanie a rozvoj destinačného manažmentu, ktorý je pre slovenské pomery tak veľmi potrebný.